ste hodnotili stav tako Slovenska v rámci takej toho zberu a nakladania s tými odpadmi, tak v porovnaní s inými krajinami, ako myslíte, na tom sme v podstate v Únii alebo v tak Európy? Tak to hodnotenie by nebolo radostné, lebo ako celé Slovensko v triedení odpadov sme niekde na chvoste. Z tých 27 štátov, ktoré sú teraz v Európskej únii, tak v podstate možno sme nejaký 5. odzadu, čo sa týka triedenia. Možno, že 6., 7. Je to jedno. Určite netvoríme špičku v tejto oblasti. Medzi najlepšie krajiny patria nemecky hovoriace krajiny, Nemecko, Rakúsko, kde oni dokážu triediť 60-70% odpadov, my naopak triedíme okolo 12% odpadov, takže v čom sme dobrí v úvodzovkách, tak to je v množstve skládkovaného odpadu. Tam patríme medzi tie krajiny, ktoré najviac odpadu skládkujú, čo zase nie je nič potešiteľné, ale je to fakt. Tieto veci sa snažíme stále zmeniť, aby aj ľudia pochopili, že to skladkovanie je najhorší spôsob nakladania s odpadmi, aby začali viacej triediť, aby začali viacej kompostovať a znižovať tie množstva odpadov, ktoré príjmu na skladky odpadov.